Po ukončení činnosti občianskeho združenia Artpoint v bývalom kine Baník chýba v Prievidzi priestor pre alternatívnu kultúru. Iniciatívy sa chopilo občianske združenie Kult Creative, ktoré pôsobí v našom regióne, ale aj v iných častiach Slovenska a ponúka adekvátnu náhradu. Ide o zoskupenie 7 profesionálnych umelcov z divadelnej, literárnej, hudobnej či filmovej umeleckej sféry. Viac menej sme bývali spolužiaci z Vysokej školy muzických umení, ktorí už vlastne vtedy začali spolu nejako pracovať pred 10 rokmi. A teraz sme nejako zistili, že v Prievidzi vznikla takáto potreba, alebo mohli by sme to nazvať, že priestor preto, aby sa tu niečo znova vytvorilo, aby sa sem vrátila alternatívna kultúra. A keďže v našom združení sme 4 Prievidžania a Prievidžanky, tak sme sa do toho spoločne rozhodli, že sa do toho spoločne pustíme. Svoje profesionálne skúsenosti a zručnosti chcú mladí umelci preniesť do dramaturgie a ponúknuť prievidskému i regionálnemu divákovi rôzne formy umenia. Teda jednak by sme aj troška nadviazali na líniu, ktorá tu bola vytvorená a zároveň ju doplnili, pretože venujeme sa tejto oblasti, vieme priniesť nejaké zaujímavé aj podnety v oblasti neformálneho vzdelávania, nejakých workshopov, povedzme aj nejakých zahraničných lektorov. Zároveň teda pracujeme aj na tej takej kvalitnej dramaturgii v oblasti divadla, hudby, tak aby to nebolo kopírovanie alebo duplikovanie podujatí, ktoré už v Prievidzi sú, ktoré tu iné kultúrne inštitúcie zastupujú, ale zase, aby sme doplnili ten žáner, ktorý tu chýba. Pretože v priestoroch bývalého kina Baník by mala byť mestská knižnica, mesto ponúka občianskému združeniu možnosť využiť pre svoju činnosť časť zrekonštruovaných priestorov v Mešťanskom dome. My už sme začali robiť rôzne koncerty na nádvorí a postupne by sme chceli túto dramaturgiu hudobnú rozšíriť aj o divadlo, rôzne diskusie, rôzne literárne besedy a tak ďalej. Tieto podujatia by sme vlastne chceli dostať do priestorov Mešťanského domu, len tieto priestory nie sú zatiaľ úplne prispôsobené všetkým týmto aktivitám, ktoré by sme chceli robiť. Aj preto teraz umelci hľadajú prostriedky, ktoré použijú na zabezpečenie aktivít občianskeho združenia. Ľudia nás môžu podporiť aktuálne cez crowdfundingovú kampaň na Startlabe, prípadne nám môžu poslať aj dobrovoľný príspevok cez našu web stránku. Na tom Startlabe si môžu vybrať teda rôzne odmeny, ktoré dostanú za svoj príspevok. A tie odmeny sú väčšinou teda v úvodzovkách predplatné na naše budúce podujatia, čo myslíme, že je najférovejšia odmena za ten ich príspevok. Do vytvorenia ponuky alternatívnej kultúry sa mladí kreatívci pustili aj preto, že v Prievidzi i regióne je veľa umelcov, jednotlivcov a kolektívov, ktoré sa takýmto formám umenia venujú.